Vianočná večera, po ktorej trpí pečeň. Vianočná večera je pre organizmus skutočnou skúškou. Práve počas tohto večera robíme najviac chýb. Mäso s prílohou zemiakov spája bielkoviny a škroby, ktoré potrebujú odlišné prostredie v žalúdku. Trávenie je preto výrazne zaťažené. Šaláty s majonézou spomaľujú trávenie, podporujú opuchy a prudké výkyvy v krvnom obehu. Studené misy a údeniny preťažujú pečeň aj cievy, najmä v kombinácii s alkoholom, takže ranná bolesť hlavy je prakticky istá. Sladkosti po výdatnej večeri spúšťajú kvasenie, krče a nepríjemný pocit zahmlenej hlavy. Alkohol v spojení s ťažkým mastným jedlom znamená dvojnásobnú záťaž pre pečeň, viac toxínov, opuchy a slabosť ráno. Aby ste po sviatočnom stolovaní netrpeli, je potrebné podporiť pečeň aj trávenie. Balzam Bolotova pomáha obnoviť prirodzenú kyslosť v tráviacom trate, aktivuje enzymy a uľavuje od ťažoby aj po veľmi výdatných večeriach. V období pred Vianocami platí špeciálna zľava a darčeky k objednávke. Napíšte do komentárov slovo balzam a ja vám pošlem všetky informácie v súkromnej správe.